Akých inovácií sa môžu v najbližšom období dočkať slovenskí užívateľi alebo klienti finančných inštitúcií? Okrem tých inovácií, ktoré sa objavili vlastne už v tom minulom období, ako používanie cloudov, používanie začiatok umelej inteligencie, prácu s veľkými dátami, je možné očakávať oveľa širšie alebo väčšie využitie nástrojov generatívnej umelej inteligencie. Predpokladáme, že tieto nástroje budú použité aj pri onboardingu, rovnako pri vnútornom spracovaní dát a pri personalizácii ponúk finančných produktov. Tieto rôzne nástroje umelej inteligencie a tak využívajú predovšetkým banky. Chystajú sa aj iné finančné inštitúcie na to ich viac využívať? Určite áno. A napriek tomu, že teraz hlavne indikovali používanie tie väčšie finančné inštitúcie ako banky, poisťovne a veľké správcovské spoločnosti, tak dnes vlastne už každá tá inštitúcia akýmsi spôsobom umelú inteligenciu využíva. Jedni ju používajú na prácu s textom, a iní ju začínajú používať aj na systémy. Ale treba dávať pozor, že tá umelá inteligencia môže aj zvýšiť riziko nejakého kryptoútoku a myslím si, že na to treba nejaké rozhodnutie o väčších investíciách. Takže áno, dá sa očakávať, že ju v tom budúcom výskume identifikujeme u všetkých. Ako sú na tom sprostredkovatelia? Využívajú aj oni umelú inteligenciu alebo iné digitálne nástroje? Tak používajú, ale na trochu iné účely ako tie väčšie inštitúcie, ako banky a poisťovne. A myslím si, že oni nám v tom prieskume indikovali, že vidia výzvu, ako ju používať a ako som spomínala, najmä tam, kde by sa vlastne personalizovali ponuky. Spomínali ste rôzne podvody. Čo hrozí používateľom? Môžu prísť o peniaze reálne? Každý podvod smeruje na konci dňa k tomu, aby vás niekto obral o peniaze. A celú históriu ľudstva nás podvody sprevádzajú a menia sa vlastne len spôsoby, alebo ten kabát, alebo scenár. Takže áno, môžu prísť o peniaze, áno, je to oveľa jednoduchšie, áno, treba byť oveľa viac opatrný. A môžu prísť ľudia v bankách alebo v iných finančných inštitúciách aj o prácu v dôsledku zavádzania umelej inteligencie? Toto nebolo výsledkom nášho prieskumu, ale samozrejme jedným z cieľom umelej inteligencie je nahradiť alebo zefektívniť čas ľudskej aktivity. Áno, tie finančné inštitúcie hovorili, že medzi tie hlavné ciele, prečo zavádzajú umelú inteligenciu, patrí aj to, aby znížili náklady alebo aby zvýšili svoj zisk. Znamená to, že budú šetriť aj na týchto veciach podľa vás? A otázka, že či na čom budú šetriť, to, že sa spoločnosti snažia optimalizovať náklady a žiť v tom konkurenčnom prostredí je prirodzená a je to jeden z tých hlavných driverov vývoja spoločnosti, ale každý to robí s mierou, pretože pokiaľ by som okamžite zdigitalizovala všetko, môžem stratiť množstvo klientov. Myslím si, že každá finančná inštitúcia rozumne monitoruje, čo sa deje na trhu, čo očakávajú jej klienti a akým spôsobom nájsť rovnováhu medzi prácou s nákladmi, konkurencieschopnosťou a dobrými službami pre klienta. Ďalšou vecou sú pobočky. Všetci si všímame, že ubúdajú bankové pobočky. Bude toto trendom aj do budúcnosti, že čoraz viac vybavíme cez digitálne nástroje? Dá sa to očakávať, ale mali by sme brať do úvahy to, aby sme dokázali obslúžiť aj klientov, ktorí sú menej digitálne zdatní. Bude stanovená nejaká minimálna sieť, ktoré budú musieť banky mať napríklad? Alebo ako sa to bude Zatiaľ riešiť? sa o takomto niečom neuvažuje, pretože ja som zatiaľ fanúšikom toho trhového riešenia a tie banky majú záujem obslúžiť toho svojho klienta, ale je možné, že sa v budúcnosti budeme musieť rozprávať aj o niečom takomto.